Developeri, pozor! V rázovitej dedinke Diviacka Nová Ves je za rozumnú cenu na predaj až 41 stavebných pozemkov. Malebné prostredie na brehu divokej rieky Nitrice, vhodnej nielen pre rybárov, ale aj kajakárov či rafterov, sa ponúka výnimočný biznis najmä pre tých, čo chcú zarábať veľa a bez rizika. Počiarknime, že pozemky sú napojené na hlavnú cestu v smere Nováky Nitrianske Rudno. Investori, neváhajte. Až 41 stavebných pozemkov v romantickom prostredí zapracovaných do územného plánu obce čaká možno na to vaše správne rozhodnutie. Lebo známa ľudová múdrosť vraví, kto prv príde, ten prv melie.